24. maj, to ešte prerobím, rýchlo skúsim. No ale, vidíte, stávajú sa takéto veci. Som z toho už zase zlý. No takže sekundu vydržte. Jak to urobíme? Jak to urobíme? Dobre. Tak urobím, sa napojím a rýchlo to opravím. Čiže tu je chybička, tu je 24. maj, nie 22. maj. Počkajte, niečo to chučí. Musíme to všetko pojpínať. Vydržte, pardon. Bude to mimoriadne zaujímavé relácia, lebo sa týka toho, že Zelensky zrejme skončí v azile. Možno v tom izraelskom azile, ale tam to bude mať obrovský háčik, ktorý nikto ešte nevie. Až teraz, jak uvidíte. Kde tu ešte ide nejaký zvuk? Tu už je toto. Dobre. Takže ideme toto napraviť 24. Jak sa niečo také mohlo stať? File export. Pardon. 44, toto je 44, tak zatiaľ, kým si posadáte, tak si to pustíme. Alebo začneme takto, nech to už má nejaký spád. Toto je niečo neuveriteľné, počkajte. Dobre, to môžem vypnúť, odpojiť sa. Tak, a ja už tu mám pred vami. Čo sa stalo? Práve zomrela Tina Turner vo veku 83 rokov. Speváčka, ktorú sme všetci poznali z mladých čias. Zomrela speváčka Tina Turner. Jedna z najúspešnejších speváčok všetkých čias. Tina Turner zomrela vo veku 83 rokov po dlhej chorobe vo svojom dome v Zurichskom jazere vo Švajčiarsku vo veku 83 rokov. Skúsime dvihnúť. Áno, dobrý večer, Daniel Martin. Čauko, Martin. Á, doktor Záhoranský. Tak dobre, že voláš, lebo ja tu mám technický problém, tak zatiaľ rozprávaj si naživo, tak môžeš hovoriť. A ja zatiaľ si to poriešim. Vyplní tvoj priestor. No, neviem, či si zachytil, ale iste všetci viete, že Kočner bol oslobodený. Áno, to som hovoril už celé ešte relácii. To mi nebolo zaujímavé až tak to, čo chcem povedať, ale je tam iná vec. Uh-huh. Neviem, či si všetci všimli, a ja poviem za jednu teóriu, ktorú nepochopí 99% ľudí. A ľudia, čo majú IQ na 130, ano, tak to v pohode pochopia. No, tak skúsime. Moju argumentáciu. Poďme na to. No, neviem, či ste všimli, ale Kočner nosí okuliare. To by neboli zaujímavé, ale všimnite si, že majú dosť hrubé, dosť silné dioptrie. Áno. No, a dosť veľa kričí. Aj ty si stavu zraky. A to chcem povedať, že je vysoko pravdepodobné, že Marian Kočner je slabozraky. Áno, tak to... To by nebolo nejak zaujímavá informácia. Áno. Len má tým pádom jednu takú malú drobnosť. Tým pádom spadá do kategórie ľudí zdravotne postihnutých. No však áno. To už je veľmi interesantná vec. Áno. Totiž, Slovenská republika ratifikovala medzinárodnú zmluvu. Dohovor o právach osôb so zdravotným postihnutím Organizácie spojených národov. To je medzinárodná zmluva o ľudských právach. Áno. No, to je... To, že to Slovensko podpísalo z OSN a ratifikovalo, vstúpilo do platnosti roku 2010, 25. júna, to by zase nebolo až také nič zaujímavé. No hovor. Pretože na Slovensku máme taký zvyk, podpisujeme zmluvu a sereme na implementáciu. To je taký slovenský zvyk. Jednoducho, bol vo väzbe zadržaný a chceš povedať, že tým, že bol slabozraký, tak mal problém čítať, nie, tak? Nie, ideme k tomu. No a teraz, zmluvou stranou dohovoru, zakrátko na to, stala aj Európska únia. A ak Európska únia podpíše nejakú medzinárodnú zmluvu ako integračná jednotka, a teda ktorej hlavným kontaktným miestom pre dohovor je Európska komisia, a dohovor je o ľudských právach, tým pádom je dohovor previazaný na chartu základných práv Európskej únie. Áno. No, a v Európskej únii je jedna veľmi podstatná inštitúcia, ktorá je, čo je zbraň hromadného účinku. No hovor. A isté je, na ktorú myslím. No. Bol si tam. V Luxemburgu na... Presne. No. Tý dvor Európskej únie v Luxemburgu. Pretože kto vykladá výklad európskeho práva? Teda komunitárneho. Áno. Hej. No to dá, kde sa teda je prvý cialné otázky? Čo je taký malý
ústavný súdik Európskej únie. No dobre, hovor ďalej, no nech, lebo musím vysielať, dávaj. No, tak teraz hneď dopoviem tú myšlienku, no. Tak. No, a Slovensko týždeň prijalo dohovor, tak je tam jeden článok, ano. Článok 5, kde sa zakazuje diskriminácia zo zákona, ano. A podľa zákona, týždeň de jure i de facto. A zakazuje zaručuje sa rovnosť na materiálno-právnej i kuzíne rovnosti. Všetky naše zákony, ktoré súdili Kočnera, ano. Všetky tie zákony sú totiž diskriminačné na základe zdravotného postihnutia, či už súdne poriadky, procesné právo, no, trestné právo, má problém na trestný zákonník a tak ďalej. Uh-huh. A to znamená, nikto počas celého súdenia Kočnera, nikto neriešil, že je zdravotne postihnutý, a že treba robiť povinne primerané úpravy, ktoré potrebuje. Ano. Nikto primerané úpravy, teda procesné, z toho pozdieť nikto nič neriešil. Žiadne zväčšené písmo, jasné. To lupa, proste nič. Nič. Čak tu ani lupy nemajú, nie na súdoch. Jasné. A súdilo zákon, ktorý je vo svojej podstate diskriminačný k zdravotne postihnutým. Kočner podľa charty základných práv má zaručené spravodlivý proces a zákonný proces, ktoré proste nepotiera jeho základné ľudské práva a slobody. Áno. A čo to znamená? No. Kočner bol súdený touto logikou na základe zákona, ktorý je diskriminačne vadný voči zdravotne postihnutý. Má tam vady. Jasné. Kočner, ak chce vonku, potrebuje proste zať judikát do súdneho dvoru. Ten zákon, ktorý na Slovensku, zase kedy bol súdený, odsúdený a tak ďalej, teraz ste zvenky. Áno. Zvenky. Áno. Tak bol proste vadný. Áno. Tým, že on je zdravotne postihnutý, on nemôže zasiahnuť do základných ľudských práv a slobod, napríklad právo na prístupnosť, a tým pádom Kočner vie zaručenie, že má nezákonný proces. Jasné. A čo to znamená ústavne? No, na slobodu. No. To až asi nie... Niečo... A už dobre. Bol sekundový výpadok. No hovor, že teda by išiel na slobodu. Kočer base, vyjde a s nenormálne veľkým odškodným. A to môže byť kudne desiatky miliónov eur. No áno, proste, že on mal ťažšie čítanie, takže on bol niekde tam, že menil si okuliare, ale on by mal mať akože primárne opatrenia, hovoríš, hej, keď má také... Primárne opatrenia, to sú primárne úpravy. Áno. Primárne úpravy pre osoby so zdravotným postihnutím. No. A nikto, a po druhé, sudca by som ako prvé pýtať, pán advokát, že dáte nejaké procesné primerané úpravy pre konanie zvodu všetkých zdravotného postihnutia? No. Nie. No, však keby mal, však aj ty si, ty tiež máš ťažké zdravotné postihnutie s tým, že nevidíš poriadne, tak, nie? Tak, čiže tak, tebe keby zobrali okuliare, dajú ti obvinenie a nevieš, čo máš robiť vlastne, hej, by si nič nevidel. A ďalšia vec, zbierka zákonu nie je v prístupných formátoch bez zrakového postihnutí. No. A tam je objektívna, subjektívna práva nespôsobilosti. Nebudeš v umenom, tak ti ukážem. A takú poslednú prvičku, čo poviem, ano? Požiadal som si od súdneho dvoru Európskej únie v Luxemburgu. Dobre. Nimi hotovia hmatovú reliefnú mapu. Počuj ma, toto ešte nechaj na budúce. Toto si musíme urobiť, ak teraz príjem od pár dní. Toto robíme samostatné video, bo toto je taká špička vec, to ešte nikomu nehovor ani, dobre? Takže ja prídem. Jeden deň bol veľa. Dobre, toto je špička vec, to musíme ukázať, aby aj videli ľudia. Toto bude ultra prekvapenie, dobre? Toto bude špička video. Dobre, díky, že si vyplnil čas tu zatiaľ, ja idem už vysielať. Uvidíš parádu. No. Čau. No, takže... Toto je ešte zo základnej školy, no zo strednej školy. On chodil na gymnázium, na obchod, na akadémiu, sme sa poznali, hej. Pán Záhoranský z Umeného, ako mimoriadne nadaný, hej. No, to tiež... Vychádza z toho, že nevidel čítať a tak ďalej, že tiež keby, dajme toho, obvinili, tak nevie čítať, hej, keď by nemal okuliare a tak ďalej. No, ale to o tom podrobne, teraz hovoril narýchlo, ale my to vysvetlíme ešte samostatne, cez víkend možno. No, dobre, ako špičkové myšlienky má, no. Takže Tina Turner zomrela. Okrem Tiny Turner, hej, nech je zem ľahká, hej, boli hity, nechcem púšťať, bo mi toto budú potom narúšať, že autorské práva a tak ďalej. Obličky, malá zlé, všetko, no. Takže Tina Turner, mŕtva. Ďalší, kto odišiel v tento zaujímavý deň, bol ten Dano Heriban, herec z Pumpy. Natáčal
prišiel na nahalisko. Dano Hriban zaskočil celú slovenskú umeleckú scénu. Kolegovia o jeho smrti sú zdrvení, hej. Zomrel náhle teraz, hej. Žena, 3 deti a tak ďalej. Dostal údajne, no, že ho pichalo v chrbte, to mohlo byť aj nepriznaný infarkt alebo vyosený, že pociťoval bolesť inde, ako skutočne bola to. Hej, sa zamerali na chrbát a na srdce zabudli a Excel, hej. No, a tu hovoria o tom, že odkazy, hej, smrť. Dokonca už sa objavili správy, že to malo z očkovania, všelijaké hoaxy, že očkovanie za to môže, však tu o tom píšu. Tiež nami lekár vysvetľuje možnú príčinu smrti Dana Hribana, že herec sa mal zdravotné komplikácie, ktorému k nemu privolala záchranka. Sťažoval sa mal na bolesti chrbta. Deň predtým mal byť dokonca s bolestiami v nemocnici, záchranári mi dokázali pomoc, zastava srdca. Mal 43 rokov, čiže znamená o 3 roky menej ako ja. To hovorím, hoci koho to môže stretnúť. Zajtra môžem exnúť ja, vy, hoci kto. Hej. To, že tí herci majú všelijaký zíralý život, no tak zomrel náhle okolo 65 rokov, 3 rokov, na toto popisujú všetko možné a že už títo konšpirátori zase, že to bolo z očkovania a hlúposti, no takže aby sme vedeli, o čo tu ide. Ja si ale myslím, že skôr ako očkovanie sú tu vyššie princípy, takzvané osudové princípy, hej. Niekto to nazýva aj karma, hej. Ja nemám rád tento výraz, ale karma. Lebo o čo išlo? Kto bol najväčším buričom scény vtedy, keď boli protesty za slušné Slovensko po Kuciakovi? No presne títo herci, hej. Ficová demisia nestačí. Na Slovensku sa znova čakajú masové protesty. Ak si dáte Hriban, v prvej línii vízu podpísalo viac ako 140 ľudí. Medzi nej napríklad Alexander Barta, Daniel Hriban, Kemka, Breiner, Fedor Gal, Gažik. Hej. Všetci títo, čo falošne sa stávali na akože zaslušné Slovensko, hej, útok na novinárov, takáto hlúposť, hej, neuveriteľné. Tak či ich to nedobiaha karma? Keď si pozriete ďalšie veci. Bolo hraným protagonistom filmu Svinia. Mrazivá reflexia, hej. Svinia, film o mafiánovi Kočnerovi v úvodzovkách, hej. O procese, ktorý ani není ukončený, o Kuciakovi a tak ďalej a všetko. Ja som to aj nevidel, ani v živote nechcem vidieť, lebo tá kvalita tých filmov slovenských je o ničom. Ale iba čo som čítal, hej. Takže a zase hlavný protagonista, jeden z hlavných. Čiže kto sa podieľa, hej, na negativite, hej, tak musí myslieť na to. I ja hovorím so všetkou ústou k smrti a mŕtvemu, hej. Ako ja so smrťou pracujem, hej, proste máme pohrebné služby a všetko možné, hej, čiže ja sa so smrťou stretávam dennodenne. Čiže, čo chcem povedať je, že hoci koho to môže postretnúť? Nás, rodičov. Ne, deti nemám, ale deti, hoci koho. Hej, sú to tragédie životné, ale v podstate život sám, ktorý takto sa vyvíja. Že sa ľudia rodia, zomerajú, starší, mladší. No, takže niekedy je aj taká rýchla smrť lepšia, jak zdlhavá a bolestivá, alebo všelijaká iná, hej. No ale toto hovorím, že tieto veci, tieto osudové veci, hej. Čo s kým zachádza, s tým aj schádza, hej. Aby to nebolo tak, že proste brali peniaze, pobúrovali tú verejnosť, pomáhali politikom ku funkciám, hej, ktorí zase len robili ďalšie svinstvo a tak ďalej. No, takže, to nechcem ako, nechaj jemu, ej, to slúži, ale pamätáte si túto scénku. To je nejak tu, on hral na tej pumpe, keď prišla Kolíková na pumpu a smial sa zo smrti Lučanského a Kolíková povedala,
Ja som úplne zastanca toho, že Lučanský sa zabil sám, pozor na to, žiadne hlúposti, že druhý to spravili, hej. Ale Kolíková, Lučanský, Pumpa, a on vtedy dal takú hlúpu otázku a ona hlúpo odpovedala. Začiarov, bola sranda Lučanského smrti už pri veľa. To bolo vtedy na Pumpe, hej, tému seriáli. A dokonca televízia sa musela ospravedlniť, lebo Kolíková zľahčovala Lučanského smrť. Hej. Že, no, tá zomrel, no, Kuciak to nebol, hej, a tak ďalej. Pamätáte si tú kauzu, tak tuto je všetko popísané, hej. No. No. Takže. Ministerka spravodlivosti Kolíková účinkovala v satirickom programe Pumpa, hej, RTVS. Debata protagonistov programu sa totiž krútila okolo samovraždy bývalého policajného prezidenta Lučanského. Postava stáleho zákazníka na dverách Pumpy, to hral ten Heriban. Mňa strašne serie, že niektorí ľudia majú tú Lučanského za hrdinu, hovorí Heriban. A Kolíková reagovala, no Kuciak a Palach to nebol, hej. Ani Palach to nebol. No a vidíte, čas, ako povedal pán Kubina v predštrom vysielaní, čo som ukazoval, je najspravodlivejší. To aspoň niečo povedal pravdivé. No takže tak, toľko o dnešných udalostiach a ideme na predmet tejto relácie. To je to isté. To je to isté, ešte toto musím povedať. Pamätáte si, jak teraz pred pár týždňami dróny chceli zabiť Putina. Ukrajinci sa pokusili zabiť Putina pomocou drónu, informoval Bild. Atentát sa nepodaril. Pustili dróny tam na Kremeľ, tam ich niekde zostrelili, hej. A tak ďalej. No, tak zase, hej. To, s čím zachádza, s tým aj schádza, aby sme neboli prekvapení. Hej. O to hovorím o Zelenskom. No. A keď nie takto, hej, sa to ukončí, tak potom druhá šanca je, že bude musieť aj tak opustiť krajinu. A väčšinou tí lídri, keď opúšťajú, dostávajú politický azyl. Politický azyl, že niekde sa usadí, bude tam, nebude sa politicky aktívny, hej, stiahne sa z vecí a tak ďalej. No a tým pádom, že väčšinou Rusi dlhé roky emigrovali do Izraela, hej, väčšinou z Ruska, ešte za Sovietskeho zväzu a tak ďalej, to si dneska všetko ukážeme. Hej. No, tak predpokladáme, lebo aj teraz pred vojnou utekajú do Izraela a musia tam niečo postupovať, tak môžeme dôvodne predpokladať, že môžu prichýliť aj pána Zelenského, ale čo tomu musí predchádzať? Hej. Tak pozrime si tuto. Dneska vám chcem priblížiť, čo sa deje. Čo sa deje vo svete. Počkajte, ja si to musím potvárať. A už ideme na to. Počkajte. Bude to niečo mimoriadne. No, ešte kým potváram, ešte jedna udalosť sa dneska deje. 10. výročie, hej, podivného časopisu Zem a vek. Tu si pozrite, ja som sa nemohol dosmiať. Dneska zase v tej kaviarni sa všetci posvetávali. 10. výročie Zem a vek. To teraz bolo vysielané, hej. Stretli, to je dneska v tej kaviarni Adriana, či aký to je tam v dvojke okrese. A zase je tuto, hej, narcista, jak sa volá, Tibor Ilia Drostas, hej, potom táto stará vykopávka, tuto pani Mincureková, tu ďalší tento, hej, DJ bývalý, hej, no a tu si popozývali hosti, hej. V remeselne zdatný, bolo veľmi veľa schopných, šikovných ľudí a stále to tak je. Bohužiaľ, tá polarizácia spoločnosti už v tom roku 2002 v debate s úspešnom startitape. Takže hovorí tam o úspešnom startitape s tým, že my sme vychytali dieru na trhu. Zem a vek teda začal úspešne podnikať s konšpiračnými teóriami.
A teda takto, a niekto hovorí ešte, hoaxi, že to je taký, áno, že to je taký second hand konšpiračný teórii. Ešte, ako ste ešte nevideli. Zase z úst pána Benčíka, bývalého, neviem, či ako, ako to je takové. Ešte pamätáš to telo? Musím si tieto veci, musíš to mať tej výbave, aby si to pamätala, aby sa mohla k tomu vrátiť. To sú budúci DNA. To neviem, sa to bude, to neviem. DNA sú väčšinou iné písmená, ale k tomu by sme potom asi odborníci viacej vedeli vyjadriť. Každopádne, začal... Táto bude ministerka kultúry, hej, a bude sa tam uškrňať a toto. Toto tu sa cíti už jak budúci premiér, možno prezident, hej, pán... Toto tým údajne, že teda bola táto diera na o tom, že konšpirácie sú... Od začiatku hovoríme o tom, že to asi skôr... A ľudí... Takto tu... A že čo som sa dočítal v médiách našich mainstreamových a tých verejnoprávnych, že lebo že sa začali podujatia na Slovensku, podujatia. Chceme ignorovať. A tu môžete pozerať celú hodinu. Palestínsky záhorák, no to je dobrý. A čo to je? Ten to píšem z Palestíny. S rabínom, pardon, českým vrchným rabínom Karolom Cidonom svojho času, myslím, že to bolo v roku 2015 v Prahe. No, a ten samolúbý pán Rostár len toľko rozprával, že nakoniec ešte aj Chmelár odišiel z prednášky, tuto nejde. No, Harabi, no, sa čudujem, že tam vôbec chodí, to nevadí. Hej. O hodinu preťahli a batérie na kamerách nevydržia, tak no, zatlieskajme. Toľko hovoril Rostas, počkajte. Dodovi Šimonovičovi, ako keby bola... ...dneska momentálne situácii. No, bláha. Pekný večer prejem. Určite... Jureňa. Čas chváta. Taký tam chodia. Ja by som to ešte... ...prostredníctvom... kulte, ktoré som sa stretol s molekulárno-biologické hľadiska, tomu aj rozumiem, čo sa vlastne udialo, ale tých priemerne 10 rokov tu chýba, to nie je možné technológiu. Aktuálne každú pol hodinu. Tu je, rýchlo. A ona už nemá tú živú silu. A to je ten problém, že... Kaganáte. No to je čo neuveriteľné. V roku 1920 a tu niekde premiér odišiel. To je možné. Sa tam Chmelár odišiel, bolo nám nevyšiel. Alebo ako žurnalistov, filozofov, politikov, ľudí. No, to si musíte pozerať, no hrozné, celé ako dobre. Ale dobre, tak keď ich máte radi, kľudne ich sledujte. Len hovorím, toto není tiež riešenie. No, takže ideme na to. Zelenský v Izraeli. Zelenský v Izraeli, kde zrejme dostane... alebo keď by dostal azyl, čo by musel podstúpiť. Všetci Rusi, čo emigrujú totiž, alebo migrujú, alebo aj iní, hej, ale väčšinou je veľká časť Rusov integrovaná do Izraela, ktorí tam migrovali zo Sovietskeho zväzu ešte z 90. rokov, museli postúpiť rituálnu obriezku. Neviem, je po 10. hodine, väčšinou ste tu dospeli, ale tak ja si myslím, že stojí za to spomenúť, že čo je vlastne obriezka, aby sme vedeli. Čiže to prídete do Izraela a keď chcete sa tam usídliť, hej, a trvalo žiť, musíte postúpiť obriezku. Prečítam tuto napríklad z tohto. Čo to je obriezka? Obriezka chlapcom a mužom pomáha, tvrdia odborníci. Nahlas o tom v podstate nehovorí. Najmä ak ide o kožu na intimných mužských partiách. Hej, to je vlastne tá predkožka, ktorú vám odrežu a ostane to holé. Hej. Podľa skúseností mužov, ktorí obsahovali, nejde o vyslovene príjemný zákrok. Výsledok však stojí za to. V podstate je to iba malý kúsok kože na konci penisu, ktorý môže spôsobiť vrásky na čele, skutočne môže spôsobiť nemalé problémy. Sú krajiny, kde to rodičia alebo nemusia riešiť, pretože považia normálne dať syna krátko po narodení obrezať. Hej, sú krajiny, kde to robia nútene, hneď po narodení, do 7 dní a tak ďalej. A zďaleka nielen z náboženských dôvodov. Obriezka či cirkumcízia, hej, jak sa to v angličtine, circumcision, je jeden z zákrokov, ktorý sprevádzajú a za najväčšie mýty. Hlavne v našich končinách sa dá povedať, že približne 40% celosvetovej populácie mužov obriezku podstúpilo. Väčšina z náboženských dôvodov, ale sú krajiny napríklad USA, Kanada a Austrália, kde je obriezka úplne bežný zákrok. Asi 80-90% chlapcom sa robí hneď po narodení. Čiže aby sme si povedali, ľudovo povedané a pokračujeme ďalej, Zelenský, ak nemá, bude musieť podstúpiť
obriezku. Ja iba tu chcem pripomenúť, hej. Lebo ja som našiel také špeciálne veci, ktoré len tak nevidíte. Hej. Keď si pozriete, tuto je aj článok, len neviem, či je celý viditeľný. Zase v angličtine. Dám do slovenčiny. Po presťovaní do Izraela sa cítili pod tlakom, aby sa dali obrezať. Teraz to ľutujú. 10 000 tínedžerov a mužov z bývalého Sovietskeho zväzu boli začiatkom 90. rokov nahnané do izraelských operačných sál, aby postúpili obriezku. O niekoľko rokov neskôr si spomínajú na výslednú traumu a bolesť a na škodu spôsobenú ich sexuálnym životom. Ja skúsim nájsť tento článok ešte za chvíľku. Hej. Proste mali obrovské problémy a tak ďalej. Hej. Proste ktokoľvek tam prišiel, musel sa dať obrezať. Hej. No ale pozrime si na následky. Pozrime si ešte najprv túto. Je to výborná prevencia z hľadiska hygieny, ale aj zdravia. U neobrezaných chlapcov sa zapálí o mnoha častejšie, a to nielen zapálí predkožky, ale aj močových ciest. Čiže výskyt pacientov karcinómu. Niektoré štúdie potvrdzujú, že prenos HIV vírusu je častejší pri neobrezaných mužoch. Z mnohých dôvodov je to teda dobrá... Sekunda. Je to teda dobrá... metóda, ako predchádzať týmto ochoreniam. Nevýhoda ani neexistuje. Existujú iba predsudky, pokračuje odborníčka. Rodičia sa boja, že obriezka naruší funkčnosť penisu a tak ďalej. Obriezka je zdraviu prospešná, no u nás rovne najmä zo zdravotných dôvodov, hovorí urologička o Slovákov. Hej. Opticky to zväčší, menej sa niekedy viac, hej. Bez uspania to. No. A ja som teraz objavil, ukážeme pánu alebo všetkým, čo by chceli postúpiť rituálnu obriezku. Prvýkrát som našiel Rusa, dospelého Rusa, očividne dobre situovaného Rusa, ktorý postúpil takúto obriezku. Tak pozrieme si najprv na to, hej, aby dostal občianstvo. Nebudem teraz dvíjať telefón, aby dostal občianstvo, aby sa vyhol zrejme aj vojenskej službe, aby nemusel nastúpiť do armády, tak išiel do Izraela a dal sa obrezať. Hej. Tak pozrime si najprv túto zaujímavú pasáž a dopovieme si ešte k tomu ďalej. Ja by som to takto spravil. Tu je. Najprv si pozrime článok. Tuto pozrite sa. Dávam do slovenčiny. Niekoľko hodín po pristáti židovský muž postúpil bris milach. To je ako... Bris je obriezka. Je to je rituálny zákrok. Tu je tento Rus, ktorý nedávno, v apríli, alebo marci to bolo, sa dal obrezať. Hej, a podstúpil rituál prijatia ako do izraelského štátu. Krátko potom, čo židovský muž menom Dima, hej, Dmitri Dima, nevieme, v pondelok prisťahoval z Ruska do Izraela, hej, očividne statný muž, ktorý by mohol bojovať, zameril do Bnei Brak s rabínom Šliachom Mendelom Teichmannom, aby postúpil Bris Milach, hej, a Pidyon Haben. Hostili ho rabín Vinicer s tisíckami účastníkov. To sú tí ultraortodoxní židovské skupiny, ktoré uznávajú to, že treba to vrátiť do pôvodného stavu, uznávanie tej viery a rituály a všetko. No toto je veľká problematika. Tisíce ľudí sa pondelok na ceremonii Bris Milach radovali z ruského žida, ktorý sa prisťahoval do svätej zeme Izrael len pár hodín predtým. Ceremonia sa konala v veľkom vyznúšilom meste Bnei Brak, to je tam na pobreží pri mori, jak sa volá v tom Izraeli. A ako sám tak bol vyznamenaný s rabám, nie je to presný preklad, hej, bol uznaný rabám a prijal meno Izrael. Muž menom Dima bol v úzkom kontakte s rabínom Mendelom Teichmannom. Chabadom, sliachom pre ruských hovoriacich v Netanáji. Dima, ktorý rastol v svojich vedomostiach a storočlivosti o judaizmu, súhlasil, že postupí obriezku. Čiže ho vychovali ako v židovských tradíciách, postupil obriezku a mohol prijať pobyt v Izraeli. V pondelok ráno, keď imigroval do Izraela, zrejme, môj názor je, že aby nemusel ísť do tohto, na vojnu,
išiel k mikve a potom nastúpil bris v podaní morelského rabina a tak ďalej. Pomenovanie Dima sa konalo v Chol Hameot Pesach tých, hej. Dima prijal meno Jozreel, Jozreel, čiže Dima Jozreel sa volá. Poďme nasledoval obrad a tak ďalej. No a teraz si pozrime, vidíte, takto ležal. Prišli oni, to teraz si ukážeme, čiže pre slabšie povahy, prosím, opustite obrazovky, ako nebudete vidieť detail ako tých intimných partí, ale príjemné to není, ale zabavné je to o to viac. Hej. Tu ležal, títo ho zobrali, dali mu anestézu, to uvidíte ako, hej, pozrite sa, takto. Dali mu anestézu, obrezali ho a uvidíte, ja si myslím, že to bol taký bohatý Rus, že zadarmo to nebolo, keď takýto rituál robili kolo jedného a ešte takto mu to tričku, tu jeho kamarát nejaký v tom červenom, tak pripravte sa, toto bude zlatý klinec večera. Čo sa tam dialo? Martin Daniel toto po večeroch skúma, nie preto, že by ma zaujímala obriezka, ale ja som hľadal nejaké ortodoxné veci. No a tuto, poďme na to. Tu je celý proces. Tak prišiel. Čiže toto čaká všetkých, čo sa chcú vyhnúť vojenskej službe. A všetkých, čo by chceli, alebo čo budú utekať pred smrťou. Takto, pozrite sa, taký nož, videli si ten nož? Pozrite sa na ten nož. Pozrite sa, s týmto nožom zobere a vyreže predkošku, stiahne ju, ako krvavý zákrok. Pozrite na to. Pozrite tých lekárov. Kyslík má, dobre. Normálne, v obyčajnej izbe, bum, bez ingenických oných. A už to ide. To je úžasné. Dezinfekcia. Sú s tým obrovské problémy ináč. Oni popri tom sa modlia, hej, oni režú. A všimnete si toho Rusa, jak sa tvári. On musí opakovať, lebo nevie po hebrejsku. Preto predpokladám, že idú hadičky, nože. Aj. Vidíte sa, oni režú, kožu na vtáku. Tak oni očividne má anestézu. Pozrite sa na toho, jak udrží tú hlavu. Dobrý. A to je vzadu, jak tancuje. To je bomba. Ja to mám strašne fascinujú, ako títo ortodoxní. Teraz sa odbáňujú, to je to hnusný proces. Si ho pozerajte na internete. Hnus. Ale tak pre ich vieru to je veľmi podstatné, ale pre nás je to ako... Ten už iba oči ubehajú, pozrite sa. Predstavte teraz, tak bude vedieť Zelenský. A tak mu budú rezať predkošku. A toto ešte nič, počkajte.
Tak to je dobrý, tej kukle. Oni každý myslí, jak oni to postupovali, tak oni boli jak deti toho postupili, tí boli nevedomí ešte. Trpia z nimi. A také kvôli toho Rusa, to nevie, o čo sa jedná, počúvajte ma. Teraz ešte je dobré, za chvíľku ho postavia na nohy a ide sa na rituál, toto je bomba. Natočili špeciál pre Zelenského, že toto podstupí, keď ho uchýlia v Izraeli. Nechcem hovoriť, že aj naši niektorí politici, oni chodia do Dubaja, tí zatiaľ. Aj tí, čo sú teraz, či tí nebudú chodiť tam? Do Izraela, no. Si predstavte Kaliňák, Suchoba, alebo Tito. Imrece, lebo Imrece chce ísť do Dubaja, že sa nevráti a žena ho prinútila. Že Imrece ho by tak obrezali. Tí kajusi si by si nechali aj vtáka celého amputovať, aby neboli trestaní radšej. To sú takí kajusi si radšej. A poďte sa, ak sa smejú. To je radosť. No teraz pojde sa. No a ide rituál. Teraz zoberú fidlátka, vyčistia stôl. On dospáva, aj dostal ešte one. A už sa ide. Hostina sa chystá. Kamarát jeho to všetko z boku pozoruje, ten červený. On rozpráva, len on nerozumie, hej, lebo aj keď bude čítať tie modlitby, on... Čo budete za chvíľu? Ortodoxy si dobrý, lebo oni tak pekne tancujú potom. Ideme. To vidíte, jak žmúri tým okolo. To je taký fiškus tento v tej... Taký strandista. Ten jeho kamarát zdrvený tam stojí vzadu. No, počkajte. Tak a teraz to ide. No a teraz prebrali, dali ho na nohy a idú robiť obrad, vstup ako ten ceremoniu. Pozrite sa, plná hala. On tam v krátkom tričku s popisami, to je strašné. Ja si myslím, že tam boli také peniaze. Teraz ho brifujú, čo bude hovoriť, čo urobí. Pozrieš sa, to nevie, čo sa deje. Odkiaľ uvidíš, že ak bude kúkať do kamery, to bude bomba. Teraz ho pripravujú. Meno mu vyberajú, či Boris, či Dima. Dobre, Dima, bude sa voliť Dima. Meno dohodli. A teraz... Prečo ma kamerujú si myslí?
Teraz popijú trošku vínko. Dajú mu aj jemu. To je nejaký ruský, taký, ale na čo zarobil, také drobné. Na čo ich dal, že dajte ma ono. A teraz, ak budem čítať modlivu, všímajte si. Hej, tak oni hovoria, že on bol vychovaný v židovskej tradícii a tak ďalej, tak keď bol vychovaný v židovskej tradícii, tak vie modlitbu. Ale on nevie nič, on nevie jediné slovo po ich jazyku, hej. Všetko mu budú prečítavať, no pozerajte sa sem, čisté divadlo. Idú na to. Čiže on všetko hovorí dopredu a on iba opakuje. Vymiť svoj sov. Veď si vonu. Al. Vidion. Abechoj. Fonetický opakuje. Baruch. Baruch. Ato. Adenoj. Aleheinu. Melech. Hoilom. Shecheyonu. Shecheyonu. Vekiyemonu. Vekiyemonu. Vehigiyonu. Vehigiyonu. Lizman. Lizman. Hazeh. Hazeh. Budete sa v jakom tričku prišiel na modlitbu, hej? No teraz ide veľká zabava. I takto vyzerá rituálna obriezka dospelého muža. No. Zatlčia kabaty a ide sa. Ručky sa umijú. To je žmúri. Pozrite sa, jak on kúka. Teraz zase ho brifuje. Pozrite sa na toho Rusa. Jak kúka, jak vyhorá na myš. Teraz mu vysvetľuje, čo ďalej ide. To je niečo neuveriteľné. Toto musí dobre dohustiť, je to, jak mu bude čítať. Tak toto na takého slušáka nevyzerá ten Rus. V takých tričkách popísaný. Ešte minútku vydržte a ideme. Fascinujúce. Áno. Teraz tak tancujú pekne, toto si pozrite. To je množstvo. U nich je podstata byť veselý, preto aj tá hudba navodí takého radostného ducha, spolupatričnosti, solidarity. Tak spievajú a tancujú, no neškodne. Pozrite sa, kúka, pozrite sa, kúka, čo som robil, kde som? Zase kúka, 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 rozmýšľa. Papa, jaj. Takže takto to vyzerá. Virtuálna obrieska, ktorú musia všetci postúpiť, keď chcú tam vstúpiť do štátu izraelského. Čo som chcel ale povedať? Hej, tu ten článok, to sme už ukázali. No. To Rusy cítia nátlak. No a z toho vlastne vystupujú ďalšie otázky. Málo kto z vás vie, že napríklad celý šľachtický rod
celý. Prečo britských kráľov po narodení podrobujú obrezke? Všetký britský šľachtický rod už dávno obrezaný je. Hej. Jedno z blízarných zvláštností anglosaskej ostrovnej kultúry je archaický zvyk obrezky pohľavného orgánu mužských panovníkov na britskom tróne, hej, ktorý tradoval posledných 200 rokov. Ja vysvetlím, prečo to tradoval. Hej. Až naposledy sa mu zobrala nemohá princezna Diana, keď odmietla chirurgicky odstrániť predkožku pohľavných orgánov syna Williama a Harryho. Hej. Jej postoj si vytvoril chladnú reakciu kruhov kráľovskej rodiny. Ono niekedy preto tie obrezky robili, lebo tu, jak niekto aj písal, hej, vlastne keď hneď po narodení vám to spravia, hej, tak vlastne odstraňovali slabých jedincov. Lebo keď bol niekto chudokrvný, hej, mal nejakú genetickú vadu, bol chudokrvný, tak vykrvácal a zomrel. Čiže, tu jak píšu aj v tomto článku, už by sa ďalej v živote netrápil tým, že má chorobu chudokrvnosti. Čiže obrezali a keď vykrvácal, zomrelo to babatko, hej, a nepokračovalo v živote. No a preto sa to dialo, lebo tým, jak mali genetické choroby medzi sebou, sa množením a tak ďalej, tie šľachtické rody, hej, tak myslím, že to bola kráľovna, ktorá to bola, tuto píšu, hej, ktorá mala deti a všetky zahynuli genetickým hemofílie. Genetickým pôvodcom hemofílie nie len na britskom kráľovskom dvore, ale aj pokrvne pri rôznych európskych dynastiách bola práve kráľovna Viktória, ktorá vedela tomu, že jej biblickým predkom je židovský kráľ Dávid, nástupca prvého izraelského kráľa. Hej. Narušené geny kráľovny Viktórie sa prostredníctvom jej 9 detí dedičným spôsobom šírili v monarchických kruhoch vo Veľkej Británii. Prvou obeťou dedičnej kliatby bol vlastný syn Leopold George Duncan Albert, hej, vojvodca z Albány, ktorý väčšiu časť krátkeho života prežil ako poloinvalid, keď vo veku 30 rokov zomrel na krvácanie do mozgu, keď si krátko predtým poranil koleno. Ďalším prominentným hemofilikom, ktorého kruto zasiahla genetická kliatba kráľovny Viktórie, bol jediný mužský potomok posledného ruského cisára, cára Mikuláša, Nikolaj II., hej, ktorý chorobu zdedil po svojej matke Viktorínej vnučke Anastázii Fiodorovnej. Hej. Čiže zdravie potenciálneho monarchu je pritom dôležitý faktor, ktorý má vplyv na vládnutie a tak ďalej. Hej. Čiže aplikácia obrezky bola akýmsi preventívnym opatrením, ktoré umožňovalo prirodzenú selekciu zdravých následníkov trónu, čo môže na prvý pohľad vyzerať drasticky, ale v vtedajších pomeroch to bolo chápané ako humanný a legitímny prístup zohľadňujúci záujmy impéria o jeho budúcnosť. Aj keď obrezku mužských potomkov britských monarchov obvykle uskutočňoval skúsený židovský mohel, žid, prípadne rabín, oprávnený vykonávať rituálnu obrezku Brit Mila, alebo Bris, jak tam bolo napísané Bri, v súlade so židovským zákonom Halachov. V princípe akt nemal vyslovene židovský podtext, ale bol vykonávaný odborne. Hej. Nakoľko princezna Diana odmietla obrezku synov Williama a Harryho, zatiaľ posledným obrezaným potenciálnym nasledníkom trónu je prílož Charles. Mali sa opýtať na korunovácii. Nedá sa to ale z určitosťou povedať, lebo či v tradícii sa pokračuje aj potomok William a vojvodkynia Kate. Ide totiž o veľmi intimnú, chulostivú záležitosť, takže verejne sa o nej príliš nehovorí. Hej. Iba sa špekuluje. Zistilo sa ale, že napríklad nemocnica, kde prišiel Charles na svet, pýta za vykonanie obrezky 737 liber, čiže okolo 1000 eur. Čiže tu sa dozvedáme, že aj celé tieto, ja som nevedel, to jak som postupne študoval, že jak som videl toho Rusa na tej obrezke a išiel som do hĺbky a tak ďalej a sledoval som vlastne a čítal som tie články, tak vás vám to v stručnosti trochu priblížim, že jak to funguje. Čo som ešte našiel som napríklad. Škoda, že tento článok tu nejde, kurník šopa, počkajte. Napríklad, tuto keď si pozrieme, sa píše, dá sa nám to dám do slovenčiny, lebo slovenčine je také na články, ani ponachádzate. Rusko má chirurga na plný úväzok, ktorého jedinou pracou je obrezka židovských mužov. Hej. Čiže od rána do večera 10 procedúr do týždňa len obrezky vykonáva. No, takto. No, hygiena sa musí držať a tak ďalej. Lebo čo je najväčším problémom? Čo je najväčším problémom toho, že Európsky parlament začal proti tomu bojovať. Európsky parlament začal proti tomuto bojovať a napríklad v Nemecku a bude začal zakazovať
vykonávania aktu obriezok, hej. No ale samozrejme tie náboženstva sa burili, že to je rituál, ktorý oni majú to, tak to tam úplne nakoniec uvoľnili a povolili im vykonávať, hej, za istých podmienok zákroky ďalej ako na deťoch, lebo existujú aj ženské obriezky, ktoré sú veľmi drastické a mnoho dievčat a žien potom zomiera potom, hej, vykrvácajú, zápaly majú a to isté sa deje aj u mužov a tak ďalej, no. Čiže to som chcel povedať ako takéto zaujímavosť, že ak by Izrael udelil politický azyl túto pánu Zelenskému, tak možno tak budeme vidieť, jak toho Rusa. Ten má biele tričko, Zelenský bude v tom svojom zelenom habite tam, vo svetríku. A my sa budeme kúkať, jak sa to deje. No. Ja si myslím, že toto, jak mu dajú anestézu, že aby to nebol aj Putin, čo mu to obreže celé. Ako zo srandy to rozprávam, dobre? Čiže to, neviem, toto vysielanie len ako na pobavenie a na trochu uvoľnenie z týchto ťažkých čas, ktoré sú tu. Že to je niečo neuveriteľné. No. Takže však ľudia volajte, môžete už volať, keď chcete. Ja, oné. Ešte napríklad nejaká zaujímavosť, ktorú som našiel. Dobre, zdvihneme. Dobrý večer, počúvam, Daniel Martin. Haló? Haló. Počúvam. Počkaj, Martin, lebo neviem. Áno. Počúval, ale už asi zrejme. No do telefónu, kľudne. Chcem sa ťa len spýtať, mimo tému asi úplne dnešného vysielania tvojho. Teraz ma čaká, v piatok mám taký informatívny výsluch, čo sa týka môjho syna, lebo som rozvedený. Ex-manželka... To zavolajte zajtra, či teraz nebudeme o výsluchu a o toto rozprávať, nie? Dobre, hey? To sa chcem spýtať, že či mám právo si tam urobiť aj videonahrávku alebo zvukovú nahrávku, že ako tak to zvuk stále, zvuk stále môžete, hej. Zvuk, hej. No, keď bude neverejné konanie, hej, prakticky, ťažko povedať, že aký úkon ide, hej, vy povedzte, že to je pre vašu potrebu, že to nebudete šíriť, hej, lebo jedno je, že konanie neverejné, ale môžete si to zaznamenať, aké si to písali, hej. Takže tak, že tak je tam maloletý, aj to, no však uvidíte, ale podľa mňa vždy zvuk sa dá, hej, s výnimkou, keď sú utajované skutočnosti, alebo je konanie totálne neverejné, hej, že je vylúčená verejnosť, hej, alebo to, že sú veci, ktoré sa nedajú. Ale čak sudca, to je súd, hej, tak bude vedieť. No zatiaľ to je len, bude riešiť iba kurátorka. No to nič, to ani sa nepýtajte, to nahrávajte rovno. Dobre. Dobre. OK. Dobre. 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 OK. No, kľudne, keď dačo chcete, volajte. Ja zatiaľ budem ukazovať ďalšie pikošky tu. Keď si dáme tento článok, tuto, jak bol, hej, tento Rus, hej, to som vôbec nevedel. Kurník. No, muž menom Dima bol v úzkom kontakte s tým rabínom. Pondelok ráno po migrácii do toto, to sme čítali. Rabín z Vinicu poďakoval Dima Izraelovi už, hej, za čest a požadal jemu toto všetko najlepšie a tak ďalej. Na túto. Vinic, rabín Vinic izraelský, hej. Oni tam majú také dynastie celé, hej. Tam sú rôzne tie vetvy a rody. Potasium, ako to problém. To sú chasidi. Chasidská dynastia Vinic je plynná duchovná línia, ktorú založil začiatkom 19. storočia rabín Menachem. Mne toto ma strašne zaujíma, že jak oni žijú. Toto je fakt fascinujúce.
Lebo tam všetko, to sú tie ukrajinsko-ruské vetvy, hej. Odolnosť a prispôsobovosť dynastie Viniť s tvárou tvárou výzva moderného sveta svedčí o síle a vitalite chasického hnutia, ktoré naďalej prekvita a obohacuje duchovný život svojich nasledovníkov. Prostredníctvom histórie a učenia svojich rabínov stelesňuje dynastia Viniť hlbokú a živú duchovnú tradíciu. To sú tí, čo sú z tejto vetvy. Hej. Napríklad sú také nebezpečné sekty, jak napríklad také hnusné kulty, čo extrémne, čo unášajú deti a všetko. Tel Tahor. Tam na takých... Lev Tahor. Na toto si dávať pozor. To je napríklad taká extrémistická židovská sekta, hej, ktorá unáša deti. Hej, úplne oni žijú úplne odčlenní od spoločnosti v lesoch a tak ďalej. Hej, dokonca znásilňujú deti údajne a tak ďalej. Úplne v takom humuse. To som pozeral tie dokumentárne filmy ešte niekedy. Čiže na takýchto, keď to uvidíte, na takýchto dávajte pozor. Hej. Toto nemá nič spoločné so s tými normálnymi židmi. Hej. Títo sú úplný extrém všetkého. Títo idú tým smerom, že sa chcú vrátiť do pôvodných rituálov a pôvodného života, aký bol pri vzniku vlastne judaizmu židov a tak ďalej. Hej. No, takže tam, keď si pozrite niektoré dokumentárne filmy, tak to budete mať dosť. Nechcem teraz spúšťať, lebo nebude sa vám dobre spať z toho. Aj, no ale čo ešte povieme? Čo ešte povieme k tomu? Keď niekto môžete volať. Rusie cítia nátlak. Toto sme videli. Russian men tu je to napríklad, hej. V Rusku je okolo 12%, ale migration. Si predstavte, že teraz by sme povedali týmto, čo tu chodia z migranti, že na nich by sme vykonovali také zákroky. Hej. To by sme boli všetci neľudia. Hej. No. No. Hej. Spojené národy sa one hovoria. Dáme Izrael. Tu je Translate. A ešte vám teraz prečítam jednu štúdiu. Počkajte, aby ste sa ešte niečo naučili. Obriezka dospelých medzi imigrantami vystali aj traumatické následky. Hej. To je normálne vedecká práca, ako vypracovaná. Neonatálna mužská obriezka je úzko spätá s židovskou identitou v Izraeli, je sociálne normatívna. Čoskoro po masovom príchode sekulárnych neobrezaných židovských migrantov z bývalého sovietského zväzu na začiatku 90. rokov štát sponzoroval kampane masovej obriezky pre dospievacích a dospelých mužov, ktorí umožnili pripojiť sa k židovskému kolektívu sociálne a náboženský. Asi od 90 ročia neskôr títo muži prelomili ticho a delili svoje traumatizujúce zážitky v dôsledku operácie, ktorá zmenila im telo. Tento dokument stavia na príbehoch tých mužov patriacich do generácie 1,5 ruských Izraelčanov, ktorí sa objavujú na online fórach, mediálnych funkciách, živých podujatiach, osobných rozhovoroch. Jako nepresný preklad je. Pohľadaný sociálnym tlakom a potrebou spolupatričnosti, väčšina mladých mužov a ich rodičov súhlasila s operáciou bez náležitého poradenstva a nevedela o jej dôsledkoch. Muži dielajú svoje intimné spomienky na rýchly chirurgický zákrok ako bolestivé zotavenie a svoje oneskorené výčitky, estetické aj sexuálne. Ochota odhaliť svoje pretrvávajúce traumy signalizuje medzi týmito bývalými sovietskými mužmi rozvíjajúce sa koncepty mužnosti a zraniteľnosti. Ich hlasy sa pripájajú k miestnemu a medzinárodnému hnutiu proti medicínskym zbytočným operáciám genitálií takéhokoľvek druhu na mužoch, ženách a intersexuálnych ľuďoch. Hej. No a tuto celý popis je toho, čo vlastne prechod do dôchodku, prehľad problémy s alkoholom,
No, tu si môžeme dať. Všetko to súvisí. No. Toto je prechod do dôchodku tých imigrantov. Ale ja som aj tak našiel ešte jednu špičkovú štúdiu, vypracovanú na Slovensku. Počkajte. Kde som to dal? Kde som to dal? Počkajte, ja to otvorím. Vydržte. Kľudne voláte 0-32-32. Ja zatiaľ to... Pidgin. Toto je dobrý článok. Pidginizácia jazyka Rusov a Ukrajincov v Izraeli. To je ešte 2010. roku. Predtým, než prejdeme k prehľadu niektorých zaujímavých lingvistických otázok týkajúcich sa vplyvu hebrejčiny na ruštinu v imigrantskom prostredí štátov Izrael, považujeme za príhodné približiť niekoľko faktov z histórie. Ruskí a ukrajinskí židia prichádzali do Izraela už koncom 19. storočia kvôli pogromom a sionistickým a socialistickým ideálom. Po vzniku štátu Izrael v roku 1948 priseľovecká vlna z krajín Sovietskeho zväzu utíchla. Po 6-dňovej vojne v roku 1967, keď sa Sovietský zväz postavil na stranu arabských štátov a prerušil s Izraelom diplomatické vzťahy, bolo vysťahovanie veľmi komplikované. Predstavitelia sovietskej moci sa vo všeobecnosti bránili vysťahovalectvu. Poškodzalo to imidž krajiny vo vojne ideológií a pripravovalo štát o elitu, ktorá sa vysťahovalectvom najviac zaujímala. Zmeny nastali až po nástupe Michaila Gorbačova na celoštátu. Perestrojka uvnila pravidlá pre vysťahovalectvo a po rozpade Sovietskeho zväzu v krátkom čase emigrovalo do Izraela vyše 2 miliónov ľudí, čo je v 6 miliónovom Izraeli obrovské číslo. Kúrnik. Tam, no tak teda... tam tieklo krvi. Štatút elity. Ruská židovská inteligencia, ktorá prišla v počiatku období emigrácie, je ešte aj dnes považovaná za najvzdelanejšiu a najkvalitnejšiu emigráciu. Presne tak. Ja vždy hovorím, ja vždy mám bližšie k Židom, jak u kresťanom, hej? Lebo oni sú jedni vzdelaní ľudia, pre nich vzdelanie je to najpodstatnejšie. Deti do najlepších škôl to, hej? A potom tým, že majú vzdelanie, vedia pracovať, hej? Lepšie sa vedia uživiť a všetko, tak druhým zavidia a preto ich nenávidia. No. Táto prisťahovalecká vlna priniesla Izraelu tisíce lekárov, zdravotných sestier, inžinierov, učiteľov a umelcov. Čiže takých tu... Keby tu prišli, to treba vítať, hej, takýchto migrantov. Ale my tu vítame úplne inú skupinu z juhu, hej, a tak ďalej. A bezprostredne ich vítame. Tak, ako teraz vlna migrantov z Ukrajiny, hej. No nechcem sa vyjadrovať radšej, lebo nie je dobrá doba. Ale súčasne zapričinila aj naraz konzumácie vodky o 50%, či posilnenie obchodu s bielým mesom. Zároveň vzrastol počet kliník, ktoré dospelým mužom robili obriezku. No tak... Mnohí Rusi, ako aké boli dôvody, mnohí Rusi sa však so židovstvom napriek snahám Izraela celkom nežili. Aj keď je v Izraeli veľa, stále sú menšinou. Ako občania bývalej mocnosti to ťažko nesú, preto sa ešte viac primkajú k sebe. Len málo ktorý z Rusov považuje Izrael za svoj skutočný domov. Po príchode do Izraela ich umiestňovali do spoločných, dočasných ubytovacích priestorov, čím vytvorili nové getá. To isté platí aj pre jazyk a miestnu kultúru. Funguje ťažká nostalgia za všetkým sovietským. Preto sa to skôr darí estradám a zabavačmi z Ruska. Na ruskom televíznom kanáli bežia sovietské seriály a vojnové filmy. Rusi pozerajú výhradne ruské spravodajstvo, majú vlastné noviny. Z ruských magazínov sa šíri vôňa klobás, udenáčov a kyslej kapusty. Ak si kupujúci v obchode kladie do košíka chlieb a vodku, hneď viete, že to je Rus. Aj modu si Rusi donesli svoju. Šatové zástery a papuče si na ulici dovolia obliec len ruské bábušky. Hlasy, ktoré sú negatívne, naladené voči prisťahovalcom, hovoria o nerešpektovaní náboženstva či miestnych zvyklostí. Ruské emigrantské komunity komunikujú v rodinách a medzi sebou výlučne v ruskom jazyku, aj keď každý z nich prešiel kurzom hebrejčiny, no tak jak ten, čo prešiel a nevedel jedno slovo. Kde sa najviac menej uistil, že počet Rusov je taký vysoký, že dokonalé ovládanie hebrejčiny nie je potrebné. Vytvárajú si vlastný paralelný svet, v ktorom pestujú ruskú kultúru. Deti vychovajú prírodne ako Rusov. Nezvykajú si na izraelské spôsoby, nevedia sa členiť do spoločnosti, ich prvým jazykom je ruština. Hebrejsky komunikujú iba keď musia, teda v kontakte s nerusmi. Stali sa významnou jazykovou menšinou, neprejde ani 100 metrov, aby sa nestretli s nápisom v azbuke. Voľakedy sa niektoré televízne programy vysielali s arabskými titulkami, dnes sa vysielali v prvom rade s ruskými. V tejto súvislosti je známy vtip,
Ktorý je druhý úradný jazyk v Izraeli? No predsa hebrejčina, prvý je ruština. Kvôli tejto nechote integrovať sa mnohým Izraelčanom ležia Rusy, tak povediac, v žalúdku. Jazykom tejto mnohopočetnej multikultúrnej menšiny a príslušníkom etník bývalého sovietského bloku je, ako sme už niekoľkokrát zdôraznili, ruština. Vplyv hebrejčiny je však neodvratný napriek dogmatickým snahám väčšiny komunikujúcich zachovať ruštinu. A ja som to nevidel, vidíte, za každých okolností. Avšak je to práve sféra lingokultúre bez ekvivalentnej lexiky, kde neexistuje možnosť adekvátneho komunikačného transformovania, kde sa účastníci komunikácie nutení použiť hebrejské výrazy. Deje sa to s príslovečnou ruskou tvrdohlavosťou a neústupčivosťou, keď sa podľa gramatických pravidel z ruštiny skloňujú hebrejské výrazy. Keďže na základe dostupných materiálov predpokladáme, že naznačená problematika ešte v slovenskom prostredí spracovaná nebola, rozhodli sme sa analýzy a komparácii dať pracovný názov pidžinizácia ruského jazyka. Pidžin je súhrný názov pre dorozumievacie jazyky, ktorých slovná zásoba a gramatika sú založené aspoň na dvoch, niekedy viacerých jazykoch. Pidžin. Pidžinizácia. Tak my máme pidžinizáciu na Slovensku. Hej? Tiež v určitom zmysle. No, nechcem hovoriť. V našom prípade sa tým rozumie hybridný jazyk, ktorý má gramatickú stavbu jedného jazyka, ruského, a slovnú zásobu hlavne z oblasti bez ekvivalentnej lexiky väčšia z druhého jazyka, to je z hebrejského. Kombinácia pidžinovania ruského jazyka s ostatnými slovanskými jazykmi dostali pomenanie suržik. Hej? Čiže rusnačina, my sme hovorili rusnac. Rusnaci na východe sú rusnaci a to je rusinčina, my to voláme rusnačina. Hej? No a tu oni to volajú suržik. To je zmiešaný jazyk, ktorého gramatika a výslovnosť sú prevažne ukrajinské, ale v lexike prevažuje ruština. Trasianka. Sme z ruštiny a bieloruštiny. Rusenorsk sme z ruštiny a norštiny. Hej? Čiže suržik, trasianka i rusenorsk. Pažalsta. Sme z ruštiny a norštiny. Ako materský jazyk sa pidžin jazyk môže vyvinúť kreolizáciou. V spomenutej situácii jazyk, nejde o jazyk pidžin, v plnom význame slova, skôr je to pidžinizácia ruského jazyka, ktorý kombinuje prvky ruštiny a brečiny. Konkrétne pomenovanie pre tento pidžinovaný jazyk zatiaľ neexistuje. Inšpirovaný klasifikáciou reálii bulharských vedcov Vlachova a Florina z 80. roku sme sa rozhodli nasledovať ich triedenie. A tu nejaké dostredili to, že čo sa prijalo, neprijalo. Pomenujem sviatku iných jazykov, že čo nezpovedá transformácii. No a tu už iba ďalej o jedlách hovoria, jak čo je. No. Čiže zase sme sa niečo dozvedeli. Záver. Prianím veselých sviatkov sme dospeli k záveru štúdie, ktorý cieľom bolo poukázať niekoľko osobitostí ruského pidžin jazyka na Blízkom východe. Krydili by sme mu, ako by sme jazyk považovali za negatívny zmysel, za rozhodný a ťažko definovateľný substrát. Pidžinizované jazyky existujú určité obdobie, ako náhle pominú determinujúce aspekty, pidžin vymizne, hej? Keď postupne vyvíjajú, spoja a tak ďalej. Domnieva sa, že hlavne vďaka špecifickej a diferencovanej kultúre, ktorá sa prezentuje cez jazyk, zvíťazí izraelská spolu s hebrejským jazykom, ktorý je najvýznejšie, že postupom času zanikne tie tvary zmiešané. Lingvo kultúremi ako jednota jazykové a mimojazykové v slove nesú v sebe zakodovanú informáciu nielen po stránke obsahovej, ale sú ako si pamäťou národa, tradícií, čím si nehmatateľným, ale z lingvistickej stránke celku konšpirantsky zrozumiteľným len pre tých, ktorí nimi žijú. Preto sa môžu prekladať z lingvistickej stránky celku adekvátne, ale patričnú príchuť inom než hebrejskom jazyku nikdy nedosiahnu. Hej. Možno práve to je dôvod, prečo reálie odvolajú, nepodľajú translatologickým pokusom. Dobrý večer, Daniel Martin. Dobrý večer, pri telefóne. Pozdravujeme. No. No, ja takisto pozdravujem vašu reláciu. Pozdravuje aj relácia vás. Hovorte. Aj poslucháčov, aj... Áno. Pozerám teraz, čo vysielate. No. No. Tak dlho som vás nepozeral a teraz náhodou som to zapol a rovno tam bol oznam, že vysielate. Áno.
Áno, áno, tak. A čo máte nové? Do politiky nebudem rozprávať, lebo sami ste povedali, že teraz je veľmi zlá doba, hej? No. Tak toľko som len chcel vás pozdraviť. Dobre, tak ďakujeme. Tak. A popriať vám dobré vysielanie. Ďakujem. Takže tu aj práve čítam, že vlastne tu ukážem, že Zelenský vedie nacistický režim a väzbu na Izrael, vyhlásilo Rusko. A tuto, jak bombardovali Kyjev, Izrael pomohol Kyjevu chrániť nebo. Čiže očividne má Zelenský blízko k Izraelu, čiže jak hovorím, jak tam pôjde, bude musieť postúpiť akt obriezky, keď nemá ešte pán Zelenský, keď by sa ho tam uchýlili potom pod ochranné krídla. No. Nikto nevie, že čo sa zajtra stane. No, tá je tá. Ja k tomu toľko poviem. No, tak. Nikto nevie, čo bude zajtra. O 6 hodín, o 7 hodín, o 10 hodín. Nikto nevie. Takže je to ťažko takto. Niečo rozoberať dopredu. Tak, dobre. A sa to stane, tak potom to môžeme rozoberať. No, dobre. Ale zatiaľ, čo sa týka pána Zelenského, alebo aj toho, čo tam si ukazovali, hej, ano. To sa stalo, áno. No. Ale čo bude ďalej, tak to nevieme, no. No, tak. No, dobre, super. Tak majte sa zatiaľ, keď to ideme ďalej. Áno, všetko dobre prajem. Dobre. Majte sa. Dovi. No, kľudne volajte. Ešte tu dáme migration. Koľko? Imigrácia do Izraela. Imigrácia do Izraela zase. Imigrácia do Izraela presiahla 23-ročný limity. Vedujú, sprevádzajú vojna. Okolo 70 000 ľudí za posledný pol rok, väčšinou zo sovietských krajín, prekonalo migračný status do Izraela. Viac ako dvakrát. Predtým, tak dáme do slovenčiny. Podľa koncoročných údajov, ktoré už toto zverejnila židovská agentúra, sa do Izraela v roku 2022 pristiahlo viac ako 70 000 ľudí, čo je viac ako dvakrát toľko ako rok predtým. Dramatický nárast bol spôsobený inváziou Moskvy na susednú Ukrajinu. Je tvrdými zásami na domácej pôde, pričom viac ako polovica tohtoročných prisťahovalcov pochádza z Ruska a pätina pochádza z Ukrajiny, uvádza organizácia, ktorá uľahčuje prisťahovalstvo do Izraela. Celkový počet zahŕňa celú imigráciu do Izraela. Tak oni najviac boli postihnutí vlastne vojnou, druhou svetovou vojnou, vlastne tak vedia, o čom to je. 14 000 migrantov z Ukrajiny. No. Väčšina ľudí, ktorí minulom roku prisťahovali do Izraela, boli mladí. Z toho 24% bolo menej ako 18-ročných, 27% od 18 do 35 rokov, tých najaktívnejších. Vrátane odborníkov v oblastiach, kde je v Izraeli nedostatok pracovnej síly, ako napríklad medicína, inžinierstvo, no. 10 000 olimov, ktorí tento prišli do Izraela, môžu vybudovať odolnosť izraelskej spoločnosti a budú hlavným motorom rastu izraelskej ekonomiky. Šikovných berú, no. My šikovných posielame preža hlupákov vraciame. My trojíme opačne. Takže. Jaj. No dobre. Tak aspoň toľko som chcel povedať. Neviem, či ma ešte niečo napadne. Keď chcete, kľudne zavolajte 02-33-32-99-97. Keď vás ešte niečo napadá.
O, niekto naposielal tu zdroje. Ďakujem každému, kto nás podporil. A neviem teraz to narýchlo, že kto to bol. Videl som tu, že niekto posiela, ale už nevidím. A ďakujem všetkým. No. Tak, čo ešte? Čo ešte to bude? Také zaujímavé. No nie, ešte nechcem to naťahovať. No, počkajte. Počkajte. A tu je, pozrite sa, no to hovorím. Baby boy, receive breezy. No, teraz, ju, po vojne. Toto je dobré. Toto počkajte, dáme preložiť vám do slovenčiny. Á, to malý dostal obriezku, nestarý. Uprostred vojny ničenia v Charkove na Ukrajine dostal nový chlapček obriezku, takže nič. Som myslel, že starý dostal. Čo tu ešte vidíme? No, dobre. Takže, ešte telefón na druhý mene. Dobrý večer, Daniel Martin. Dobrý večer, Martine. Pozdravujem. Čo nové? Pozdravujem aj ja. Pamätáme si, Petržalke, všetko. Na Bobrovej. No, však ešte raz si volal, večerom si volal, nie? Áno, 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 áno. No, tak. No, Martine, keď už ťa máme takto na linke všetci. No. Čo myslíš, ako dopadne tento konflikt na Ukrajine? Taká tak, otázka. Tak buď tam bude čierna diera zostane a nebude tam nič. Alebo sa zmeria. Tu dneska zase tam išli články, však tuto si pozri MNT. Dáme minúta po minúte. A písali, že toxická pôda, ja to musím nájsť, že už neviem koľko pôdy je toxikovanej s bombami na Ukrajine, že nebude úroda a tak ďalej, počkaj. Kto to tam dá dokopy? No, áno, počkaj, a tu, ale o čo ide? Však keby nerobili toto odpor, tak nikto tam bomby neháže, chápeš? Takže tak jasné bolo, že on... No. Pozri sa, Martin, môj názor nejako je, že vieš, dovtedy akože hladkáš štrkača, no, ako bol som ano, no, po hlavičke, hej. Voda, Ukrajina, no horor. Kým ťa ako dobre neuškne, hej. No. Že ako tí Rusi, ako ja nehovorím, tam jasné, umierajú ľudia no, však na dennodenne, hej, no, vo veľkom. No. Ale ako však oni sa len bráňa, chápeš? No, však, no. O druhej svetovej vojny, no, však, toto, keby Putin, keby tam robil one, keby tam Putin sa spal do Mexika a do Kanady, tak tiež by ano, sa štorcovali. No, ja. Takže, počúvaj, to je komédia, ja nehovorím nič, akože, že by Rusi dobrí, alebo čo, ale však vidíš, kam už sa dostali, však už skončili. No. Na hranici pred Ruskom. Však to píšu. Článok, už v máji písali pred rokom. Toxické mesta, otrajená voda, zem aj vzduch. Čo zostane na Ukrajine po vojne? Tu píše nejaký článok, hej. Kto to dá dokopy. No, no. Hej, tak aspoň... Ani si nehovoril, hej, odišlo. Polovica ľudí. No, je fuč. No, zo 40 miliónov už sa odhaduje, že ich tam dostalo iba 18, hej. Že no, všetci, tak toto zvedaví. No. Kto to postaví? Tam. Tak mi tam budú pchať peniaze, ale
Aj toto, ale tak čo, bude širšia hranica, diera tam bude, nebude tam nikto žiť. Keď, lebo tak zbombarduje to, ani za 100 rokov sa nedá dokopy, všetko vybudovať, infraštruktúry, potrubia, elektrárne, kde? A kto by to tam ako došiel robiť? No, no, tak, no, ja, toto. Tak tí všetci politici tam by mali zanútené práce, čo tu, čo to všetko podporovali. Američania teraz špekulovali, že tam dajú stíhačky, Američania, a dneska vyhodnotili, že to by bolo veľmi riskantné, že by sa to mohlo vyhodnotiť, ako že by vstúpili do vojny, ako, hej. Takže no, nakoniec im nedajú stíhačky. Hej. To by bolo ako cez už... No dobre, ale prečo nás nutili tam dať stíhačky? A tu Američania píšu, že nedajú stíhačky, hej. Počkaj, USA... neposkytne. To je choré, ja, všetko. Ale ešte, ja mám taký pocit, že sa to umelo naťahuje. No, no. Umelo sa to naťahuje. Hej, no. Ale kvôli čomu? Akože, čak to je výhra. Ale už idú dobre správy. Že... No, hovor. Hm? Hovor. Že tí Rusi, vieš, však to... No. To je niečo, akože špička, hej. No. Povedzme si na rovinu. No. To není o tom, že zastaralé veci a tak, aha, ďalej. To... Tak. Ja neviem, však keď chceli, tak ako tak. By to vybavili raz, dva. No ale už máme dobre správy. Dneska 21.15. Štáty EÚ sa nezhodli na novom balíku sankcií proti Rusku. Už vidia, že už sankcie už neschádzajú. To sa nedá naťahovať. No? To sa nedá toto naťahovať, Matej. No? Toto sa nedá naťahovať, no? Toho už. Tak. To... No. Rusi neprehrajú. Jednoducho, no? Tam není možné vyhrať nad Ruskom. Není to, no? Možné. Tak. Ja si myslím, ako ja. Nie, čo si. To myslíš aj ty. A to aj keby Putina dali dole, aj tak nevyhrajú. Hej, to nič. To, však tam sú ďalší v rade za ním. To, není, on sám, čo rozhoduje, tam je mašinéria, ľudí, čo nič nerobia, len pripravujú veci. No, to nie. Potrebujem, že by si niekto dovolil tam, no? Dať dole, ako Putina, že strhnúť ho dole. No, no, ale draždia, hada bozo nohou, až nakoniec, aby sami neboli. No. No, ale tak tam sú tými ľudí, na každý štát nasadení, analytici, všetko to deje. To... No a tu už píšu, že pred niekoľkými mesiaci predstaviteľa Bieleho domu i samotný prezident dodávku vylúčili, že je to príliš riskantné. Odtedy sa nič nezmenilo. Tak to nezastavia. No? Aj nech to zastavia úplne. Hej, ale nás nutia dávať ako stíhačky a oni svoje nedajú, hej. Nás do toho strkajú, hej. No to je niečo neuveriteľné. A keď majú dať oni, tak to je riskantné. To je fakt, no, ako... nedali Nemci, Amerika, no, nikto. No, len my. A Poliaci. A až keď sme my dali, tak až potom sa začalo volať čo. Áno. Takže... No, tak... takže... ale na to Matovičo nebolo treba referendum. Však, jak išiel do volieb, všade vyhlasoval, že ľuďom bude dávať rozhodovať. Hej, v všetkých otázkach. Hej, prešli 3 roky a ľudia majú otázky, len nikto ich nepočúva. No, hej. Takže no, toto. Asi tak. No, všetko budú ľudia rozhodovať. No. Zvoliť tohto Somára, to, no, bola tragédia. No, toto je fakt. Pre Slovensko ako katastrofálna. No. Katastrofa, to naozaj tu mal zostať radšej pán, no, doktor, jak sa hovorí Fico. Tak, čo už. Nech už bude ktokoľvek, ale všetko bude toto lepšie, jak to, čo tu bolo. A najlepšie sa mi páči, vieš čo, jak Matovič odrbal toho Hegera, lebo on potreboval Hegera sa zbaviť, na ho navoril, urob stranu, stiahni tam tých ďalších, čo už ľudia boli na nich naštvaní, Heger to urobil a tá strana je úplne nulová. Tam... Musel to, áno. No to Matovič možno nahovoril, urob stranu, to urobíme tak, jak Kotleba s Republikou, alebo Fico, no, s Hlasom. Hej, podelíme bunky. No a Heger tam sa fotil s babičkami na plagátoch a objímal ich, akože spájame slušných, či čo tam. Také plagáty mal Heger, jak stojí s babičkou a objíma. No, tak a preferencie klesajú a klesajú, rozumieš, ako, no, takže tak. Ešte, Martin, aby to nebolo veľké prekvapenie, jak minulé voľby, hej? No, tak. No, že tie percentá nám tam poskočili o nejakých 10%, no, hej? No. Čo... Hej, uvidíme, čo všetko bude. Jaj, toto bude ešte horúce teraz, horúce všetko bude. Sa mi vrátila kamerka, no, už idem teraz do akcie. Je, teraz budem... to začne všetko. Budeme ukazovať práve tváre politikov. Za chvíľku uvidíš. Jo, len to ne. No, tak. A Martin, ako, a čo si ty myslíš, akože koho by bolo efektívne? No. Alebo no, koho by bolo vôbec dobre? Ty PS alebo koho? Kde?
Neviem, ako to... Nechajme ešte, nech sa najprv poregistrujú. Do júna končia registrácie, tak uvidíme. Matovič zmení názov strany, počkaj, sa pôjde do registra. Register strán. Lebo Matovič robí same podvody, hej, ja by som mu zakázal vôbec spôsobiť. Počkej, to už nedobehnú za ten mesiac, už keby aj došla nejaká... Register politických strán. Neviem, aká dáme strana, názov. To už nedobehne. Oľano. To už budú len títo stará garnitúra, čo tam. Á, už zmenil názov naspäť, lebo už zmenil naspäť názov Matovič teraz 30. No to je skončil. Počúvaj, januára. To si neviem predstaviť, že by niekto mu dal čo len jeden hlas. No. Za také sprostosti, čo to robil. Takže, Fecko biskupi Žiorinova. Budeme naspäť u pána diktátora. Uvidíme čo. Aj sranda, už sa dá vyhľadávať registri strany aj podľa mena. Dáme Matovič Igor. Čiže počkaj, priezvisko, to opačne musím písať. Igor Matovič. Oľano iba má, hej. A potom a Hlina. Nemá šancu. Tieto voľby nemá šancu. Hlina už není. No dobre, ja si to popozerám. Martin, najhoršia katastrofa by bola, keby to ako spravil Fito s Kotlebičkom. No. No, to nevieš. Neboj sa. To by bola katastrofa, podľa mňa, pre nás. Vyhotovenie, popis elektronickej služby, vyhotovenie výpisu a písne registra politických strán. Výpis registra politických strán, bez príležitosti. Ozaj, Martina, čo je s vás kým? Neviem, tak dobrý, dáke veci robí a uvidíme. Už nejste vôbec v kontakte? No. Sme, ale to také, to je nič. Aha. No. Uvidíme, čo všetko. Jo, to je taká škoda, vieš čo, to ma mrzí najviac do všetkého. Najviac sa všetko bude. Ešte sa na mnohých vesiach pracujem. Počkaj, voľby a referendum. Pozriem, toto, či už dali tu voľby a referendum. Voľby do Národnej rady. Informácia pre voliča. No už tu sú informácie, človeče. Štátna komisia. Informácie pre politické strany. Istá, no nie, v septembri. Dobre. Rozhodne. No. Máme tá kaucia aj zaujímavá, že každý, kto chce kandidovať 17 000 eur, musí mať tá strana, chápeš? Čo je to kaucia na to, aby si mohol kandidovať? To Kaliňák zaviedol, hej? Tak to je neuveriteľné. Ja, tak to dá, počúvaj, dáš dokopy 10 ľudí a... No. To je najmenej, jasné. Rozumiem. Ale vôbec by tá nemala byť. Vo voľbách to dostaneš. No. To násobne. Hej. No, musím mať nejaké 2%, aby to vrátili. OK, dobre, ideme ďalej. Tak videli sme dneska obriezku, hej, že čo čaká migrantov do Izraela, imigrantov, tak to, hovorím, že keď sme my požadovali nejaký fyzický zákrok na tých, čo schodia sem, hej, tak to by bolo už niečo všetko proti ľudským právam, rozumieš, ako, no. To si nemyslím, to neexistuje. No, takže tak. Dobre, idem. OK, Martin, pekný večer. Pozdrav doma, servus. Dobre, stačilo. Vzor kandidátnej listiny si ešte pozrieme. Tak toto vyzerá. Vzor kandidátnej, a nemám nainštalovaný Office. Politici môžu učiť koalíciu podľa spoločnú kandidátnu listinu. Politická strana doručí kandidátnu listinu v listinnej podobe elektronickej forme. Do 2. júla. Čiže do 2. júla 2023 sa dajú predkladať kandidačné listiny. Čiže už iba mesiac. Hej, lebo, tak mesiac a pol. Hej. No, tak uvidíme, čo to bude. Mesiac a pol a uzavierka volieb je hotová. Keby niekto ste vedeli o nejakej strane, keby niekto ste vedeli, že je voľná k dispozícii a viete ho poskytnúť, dajte mi vedieť.
Lebo založiť stranu, kto chce zakázať stranu, už nesmiete založiť stranu. Ale možno by sme niečo vymysleli. Ale keď som tu už, ešte si pozrime na register politických strán. O oznámenie prípravného výboru politických strán. Ktoré strany teraz vznikajú? No pozrite sa, koľko vzniká strán. Toto všetko teraz zbierajú strany, ktoré chcú vzniknúť do volieb. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, hej. Jablko, to je Nicholsonová, zbiera podpisy. Tá do 9.7. ale dobrý deň Slovensko. A tu keď chcete vidieť, kliknete a vidíte aj kto zakladá tú stranu. Hej. Vidíte, Jan Šubák, Akáč, Javorček. Hej. Tí majú čas do 18.6. pozbierať podpisy. Zase nejaká strana dôchodcovia. No tak, teda strana dôchodcovia. Ukáž, toto zakladá. Tokár Hašan Bechulcer. Strana dôchodcovia. No tak to je. Veľký kreatívci. A nevakcinovaný. Sapere Aude. No to, kto založil túto stranu? Ukážte mi mena. Strana nevakcinovaný. Suchan Michalčák Ľudíková. Nevakcinovaný. No tak to bude strana ako veľmi ako zaujímavá v vodzovkách. Zdravá strana Maďarská, strana Zdravý rozum, strana sociálnej demokratie a rozvoja Slovenska, to sú názvy. Toto je niečo neuveriteľné. Beránek. Takže Beránek, náš Beránek robí stranu Zdravý rozum, kresťanské a konzervatívne hnutie. Klieštinec a Štefan Baďura. No tak, toto je úžasné. Skratka ZRKKH. Kaká. To je jak srať. ZRKKH. Kaká. Ha. Viete, kto je Beránek? Beránek. Krásne video som natočil. Martin Daňo. Znáte Beránek, Martin Daňo. A tu znáte, kto je Jan Beránek. Tu je zakladateľ strany Zdravý rozum KKH. Ako nového roka teda. Politokracia, alebo politicko-analytická. Tu je Beránek. Predseda organizačného tímu. Čiže... A dobrý deň Slovensko, je Šubák Akáš. Toto... No tak, teda, Beránek, pán Beránek, ukážte ďalšiu stranu. Toto je neuveriteľné. Toto je staré hnutie Stavy Libertá, to sme už niekedy ukazovali. Učitelia napred. Ďalšia úžasná strana o kapacite 2% s takýmto. O, koho si volil? Ja som volil učiteľov napred. Wow. Už vidím, jak je taká strana... predstaviteľ strany do Európskeho parlamentu alebo nejakej zámorskej krajiny, kde nepoznajú mekšene. A máte nejakú stranu na Slovensku? Áno, máme, máme. Učitelia napred. Štefinová. Štefina. Peter Štefina. Partizánske a Topolčany. No tak toto je. Ukážte ďalšiu stranu. Mňa to tak baví toto čítať. Front. Občianska strana práce. No ukážte. Veľmi múdro. Ty začali zbierať teraz Marci podpisy. No tak. Denisa Fono. Jan Geta. Jozef Lopata. Tomáš Váfurus. Front občianská strana práce. Denisa Fono. To je Denisa. Ja som Denisa Fono a mám stranu práce. No ukáž, kto si. Denisa Fono. Obchodný register. Blaus, Kopel, Trikáre. No, možno nenájdeme.
Denisa. Strana práce. Silné spojenia pre pozitívne. To niečo s tým určite bude. Nadácia Pontis, no tak to je jasné. Wow, Denisa. No. Jo, tak toto je. Andrej Akáč, Šubákočka ešte. Jan Geta. To sú. Jano Geta. Že by to bol tento. Zajímavé. No nič to. Ideme ešte pozrieť jednu stranu a ideme spať, lebo som už unavený. Počkajte. Spoločnosť Dobro. Oh. Čo chcete pre Slovensko? No, my sme spoločnosť Dobro. My chceme len Dobro. Pozrime tie mená. No, toto je zase strana Dobro. Počúvajte ma. Ten Marian Lajnerovič, Hošek, ďalší pochybáci. Toto je niečo neuveriteľné. Na toto si dajte veľký pozor. Ne? Rovno do pezinka sídlo si mohli dať. Nemajú šancu, kde to aj nezaložia. Nechcem teraz ukazovať mená, to stačí. Maďarská aliancia. Tiež teraz, dneska dali, pozrite sa. Dneska začali zbierať podpisy, 24.5. To je jaká nová. Moďor, Šovecek, Maďarská aliancia. Teraz dali oznámenie o zbere podpisov, to dovolie by určite nestihnú, to by museli makať jak draci. Zúra Šučová, Tomáš Šente, Monika Andráši. Šučová, to ani nepoznám, tieto, týchto ľudí. To je jak Žužová skoro. Kurdi. No dobre, pobavili sme sa. Dajte pozor na obriezky. Ideme ďalej, lebo musím si aj oddychnúť. Ďakujem vám za sledovanie, podporu. Toto 41,92 eur prišlo od vás. Vidíme sa zajtra v samostatnom videu. Pekný večer. Počkám 20 sekúnd. Toto môže